Ahojte, jsme žiaci z Šikomenského vo Svite a ukážeme vám, ako to u nás chodí. Ja som Jurko. Ja som Zuzka. Ja som Alex. Ja som Patricia. Tak teraz sa pôjdeme pozrieť do našej triedy. V nej trávime najviac času, máme tam veľa nového nábytku a všetci sa dobre kamerujú. Zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží, nová kleze po jabloni. Aký predmet majú žiaci najradšej? No predsa telesnú výchovu. Cvičíme, skáčeme, beháme a až sa nám slavy parí. Radi chodíme aj do auly na interaktívnu tabuľu. Máme tu aj učebne fyziky a chémie. Chodíme vonku, súťažíme, kreslíme a radi robíme karnevaly. Hodina bývá někdy nekonečnou a pak už odbíjí pátá. A proto zpívá píseň jedinečnou, právě že pomíjí. Nejkrajší zážitky máme ze školy v prírodě, lyžiarského a plaveckého výcviku. Nová kleze po jabloni a je na... Po škole radi chodíme do školského klubu, kde máme takisto veľa aktivit. Škola sa stále modernizuje, má 3 počítačové učebne, ktorých je veľa počítačov. Zabudli sme na naše pani učiteľky. Sú veľmi milé a dobré. No, ďakujeme im, že sa nám tak venujú. Dopravné ihrisko. Chodíme tam na hodinu dopravnej výchovy. Učíme sa tam predpisy a ako sa správať na cestách, aby sa nám nič nestalo. Každý rok pripravujeme školský program Výchu dňu Matiek. Tam sa predvedú všetky triedy svoje vystúpenie, vždy dopadne na výborné. Tak toto bola naša škola našimi očami. Tak ahoj, a tešíme sa na vás.